Aj diváci v Canada Hockey Place sa prirodzene bavia. Veríme, že tak ako vy sme doma pri televíznych príjimačoch. A pozrite sa, prekvapenie, Jozef Štimpel. Jožko má skvelé ruky, takže hovorím, v našom týme je veľa hráčov, ktorí vedia dať strašné zrovna gól, takže bude to, hovorím, o tom prevedení na tom ľade a možno o nejakom cite trénera, ktorý možno vie vyťahnuť to správne meso z klobúka. Skúšame tam praváka, Jožko Štimpel, krásny blafák, paráda. Toto je výhoda tých pravákov, ako si to vedia takto natiahnuť na ten backendový blafáčik, to je prakticky nechytateľné. Jožo to urobil perfektne, toho brankára vlastne trošku primrzol tým, že naznačil, ako keby strieľal. Ten brankár sa trošičku posunul doľava a vtedy to Jožo vlastne potiahol za neho a backendom to mohol už poľahky zasunúť. Proti Jaroslavovi Halákovi sa teraz vydá kapitán Alexej Morozov, autor jediného ruského gólu z hry. Takisto možno trošku prekvapujúca voľba Morozov versus Halák. Výborne! Výborne Halák, vedieme 1-0 aj po prvej sérii. Tak je skvelé, že on je brankára, ktorý je v NHL a ktorý má tieto situácie vlastne za sebou už niekoľkokrát túto sezónu. A v minulosti sme vždycky sa sťažovali na to, že máme slabinu v bráne, ale Jaro je naozaj vynikajúci brankár a myslím si, že tieto situácie niekoľkokrát už úspešne zvládol aj tento rok. Pavol Demitra zatiahol puk až k mantinelu, ale tento raz bol úspešnejší Brizgalov, ktorý výborne zapracoval hokejkou. Áno, tak Paolo Dem, ktorý Blafák chcel urobiť, použil aj proti nám, keď sme naposledy hrali proti sebe. Našťastie, alebo na naše nešťastie Brizgalov šikovne zapracoval to hokejkou a vyrazil ten puk. Alexander Ovečkin a proti nemu Jaroslav Halák. Ovečkin je majster. A teraz to dokázal. Ten puk prešiel pomedzi Halákové betóny. Alebo lepšie povedané, odrazil sa od betónu. No, nebol to čistý prestrel, Jarovi sa to dotklo betónu, ale prešlo to, takže Ovečkin je naozaj jeden z najlepších zakončovateľov, takže vie, kde to má streliť. Marian Hossa, jediný náš úspešný strelec v riadnom hracom čase. Marian Hossa skúsil ten podobný blafák si natiahnuť ako Štimpel, ale keďže drží hokejku naopak, tak to išlo do forehandu a Brizgalov si na to počkal. Tam bol problém, že Marianovi sa ten puk trošku zatočil, sa mu postavil a tým pádom, ak si to prehodil z backendu na forehand, tak nemohol hneď strieľať, musel chvíľku počkať, čo dalo vlastne Brizgalovi možnosť, aby sa tým betónom tam presunul. Pavel Daciuk môže rozhodnúť. Ale vyslovene pokazil tento samostatný nájazd. Tak pokazilo, náš Jaro Halák ho vlastne prinútil, aby to pokazil, lebo mal šikovne to rukou vypichol. Bolo vidno, že Jaro to dobre prečítal, že sa snaží urobiť blafák a Jaro mu dal do toho hokejku. Poradie sa mení. Áno, Jaro sa už vrátil do bránky. Vedel o tom rozhodne skôr ako Brizgalov, ktorý tam bol podstatne dlhšie. A Ovečkin ide na to znovu. Čo vymyslí teraz tento ruský showman proti našej brankárskej jednotke? Alexander Ovečkin proti Halákovi. Tento raz bol Jaro úspešnejší. Výborne. Je to dobré, je to veľmi dobré. Ovečkin bol v tom blafáku príliš rýchly a ak to preklopil na forehand, tak sa mu ten puk vyletel mu trošku do vzduchu a vlastne tým pádom ho minul úplne. Po druhý raz Jozef Štimpel. Jožko Daj. Brizgalov vonku z brány. Ide sa ďalej. Myslím, že Jožo to skúšal medzi nohy, teraz to vidíme na... Áno, medzi nohy to skúšal, Brizgalov to dobre prečítal a vlastne spojil betóny a
urobil dobrý zákrok. Až teraz prichádza na ruskej strane čas pre Iliu Kovalčuka. Ďalší strelec par excellence. Netriafa však bránku. Aj takýmto hráčom vedia zlyhať nervy. Možno Muška, ale toto je naozaj skôr o nervoch, skôr o hlave. A Michal Handzuš. Poď, Michal. Škoda. Už vlastne 6. sériu samostatných nájazdov. V tejto chvíli uvidíme tretí raz. Ide Alexander Ovečkin. Ešte sledujeme Jána Filca. Františkom Hosom. Ovečkin. Jeden nájazd dal, druhý nie. A teraz nedal zase. No, opäť výborne Jaro vlastne naháňal ten Blafák hokejkou a vlastne znemožnil mu, aby v pohode mohol zakončiť. Takže Ovečkin musel to rýchlo zakončovať a tiež nepodarilo sa mu to úplne tým backendom, ktorý tam chcel. Ruský turínsky ničiteľ Majo Gáborík môže opäť rozhodnúť. Gáborík a Brizgalov. To bude úspešnejší. Ak Gáborík dá, vyhráme. Nedal ani on. Stále Jozef Štimpel a Alexander Ovečkin vo svojom prvom pokuse jedinými úspešnými strelcami. Prichádza čas pre ďalšieho vynikajúceho technika Evgenia Malkina. My však držíme palce Jaroslavovi Halákovi, Malkinovi. Ušiel puk, ale stihol ho ešte dohnať, nie však napraviť tú maličkú technickú chybičku. Ďalšia možnosť pre našich rozhodnúť. Pavol Demitra sa o to pokúsi. Ten vie dávať v takýchto momentoch góly. Spomeňme si na ten Blafák, ktorý nasadil Vokounovi v Helsinkách. To nebolo v samostatných nájazdoch, to bolo priamo v hre. Teraz mu prajeme repeté proti Brizgalovovi. Všetci chlapci na našej striedačke sa držia okolo ramien. Pavol Demitra skúša oblúk z opačnej strany. Demitra. Gól! Gól! Dáva gól! Vyhrávame nad Rusmi! Pavol Demitra a jeho priam ideálny kružnicový oblúk, ktorý vykreslil na ihrisku víťazný gól. Pán profesor Vysokej hokejovej školy. Palo má dva Blafáky, ktoré sú veľmi ťažko zastaviť a my všetci hráči to poznáme. Našťastie ten Brizgalov to nepoznal a Palo to bol schopný dneska využiť a zabezpečiť nám bod. Gratulujeme tej tmavomodrej družine, ktorá sa teraz teší. Dvojnásobní majstri sveta podľahli slovenskému tímu, ktorý uchmatol 2 body Rusom. To sa absolútne nečakalo. Potom, čo Švajčiari šokovali Kanadu, ale podľahli samostatných nájazdoch, sme my šokovali dvojnásobných svetových šampiónov z posledných 2 rokov. Toto bola krásna technická strela. Demitra zazvonil ešte aj o žrtku. Proti tomuto by bol bezmocný zrejme akýkoľvek brankár sveta. Palo to má toto veľmi dobre natrénované a videli sme ho viackrát tento Blafák použiť a dať takto gól, takže ako náhle tu nás zatočil a rozbilo sa na to z tej ľavej strany, tak už si vedel, my sme už vedeli, že čo bude následovať. Ide len o to, aby to Palo dobre predviedol, aby to previedol, aby mu neskočil fúk, aby to vlastne aby ten brankár reagoval tak, ako vlastne má reagovať, že sa presúva z tej strany na druhú stranu, tým pádom to otvorí. Je to niečo ako vo futbale tá Panenková penálta. Vršovický dloubák, toto je dubnický dloubák, ktorý použil Palo Demitra. Vojde určite do slovenskej hokejovej histórie. Prvé veľké vancouverské víťazstvo má náš tým za sebou a my veríme spoločne s Mirom Šatanom, že prídu ďalšie a že Miro Šatan už bude na ľade.